prebehne. Lakina nechaj ešte vnútri. Ešte ty dáme sem takú Dáme, ale však musíme To je pekná na planšu, ale že je trošku dlhá vedra a na tej postaví. Počúvaj ma. Ale že ona si akože... Ak má na sebe vodítko, toho nechaj tam, kde najprv pôjdeme sa a potom sa pôjde ľuba, ja sa to vytiahnem. Tá iba nejde panina. Nie, ale ide happy. Ide happy. Ty nemusíš zatiaľ nič robiť, lebo potom už sa pôjde oboba a to pôjdeš s ňou a ja berem Lakyho, alebo opačne. To sa ešte rozhodne. To je, ja môžem, to je jedno, lebo oni nemajú všetko. Ja chcem čučo. Čudo. No, Prichystaj mi čudo na ruksaky, prichystaj mi